Vítajte v Považskej Bystrici v srdci regiónu Horné Považie v meste odávna a možno už aj navždy spätom s jednou z najvýznamnejších vodných tepien Slovenska, s riekou Váh. Prechádzku po Považskej Bystrici začneme v mestskej časti Považskej Bystrice Orlové. K mestu bola pričlenená v roku 1971. V obci sa okrem cintorína a pamätníka obetiam vojen nachádza aj niekoľko zaujímavých rodných domčekov, ktoré pripomínajú život v obci v minulosti. Prechodom uličkami sa dostávame k parku, odkiaľ je len na skok ku kaštieľu. Ten sa nachádza v príjemnom tichom prostredí na okraji obce Orlové, ktorá je v podstate mestskou časťou mesta Považská Bystrica. Z hľadiska dopravnej dostupnosti je kaštieľ veľmi dobre situovaný, keďže sa nachádza neďaleko novovybudovanej diaľnice. Kaštieľ v Orlovom je mohutná štvorkrídlová budova. Kaštieľ bol postavený v roku 1612. V 18. storočí sa uskutočnila jeho rozsiahla prestavba, ktorá dala budove súčasný vzhľad. Kaštieľ s neskorobarokovou fasádou, bohato členenými oknami a priebežnou balustrovou atikou má v strede priečelia prevýšený rizalit členený pilastrami a kompozitnými hlavicami. Kaštieľ je obklopený anglickým parkom, v ktorom je do 120 druhov stromov a krov z Európy, Severnej Ameriky a Východnej Ázie. Je to ideálne miesto na oddych i na ubytovanie. Očarený nádherou kaštieľa sa vraciame späť do Považskej Bystrice. Prvou pamiatkou na ceste do centra mesta je pamätná tabuľa osadená na mohutnom kameni. Je venovaná Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. Pamätník Slovenského národného povstania stojí pod Orlovským mostom cez Váh, v parku Slovenského národného povstania na ulici Milana Rastislava Štefánika. Od roku 2010 je pamätník zaradený medzi pamätihodnosti mesta. Bol postavený na mieste, na ktorom stál v minulosti pamätník Milana Rastislava Štefánika. Pamätník bol postavený v roku 1971. Považská Bystrica je vďaka svojej polohe uprostred pohorí, ktoré ju obklopujú z každej strany, skutočne najideálnejším východiskovým bodom na výchádzky, pešie túry i cyklistické túry. Okrem krásnej prírody je mesto bohaté aj na kultúrne podujatia pripomínajúce zvyklosti a tradície. V meste máte možnosť ubytovania sa i stravovania. Pred administratívnou budovou štátnych orgánov v lokalite Centrum Považská Bystrica sa nachádza vodná fontána s centrálnou kaskádou. Pôvodný jednoloďový gotický kostol zo 14. storočia slúžil v minulosti okrem priestoru na bohoslužby aj ako miesto posledného odpočinku niektorých majiteľov Považského hradu. Jeho väža prešla viacerými zmenami, až nakoniec dostala cibuľovitý tvar. V roku 1908 dala kňažná Karolína Hohenlohe zhotoviť novú väžu vo forme úzkeho ihlanu. V roku 1940 došlo k úplnej prestavbe kostola.
Bol rozšírený a pribudla aj väža druhá, moderná kostolná. Pôvodný kostol v súčasnosti tvorí jednu z dvoch bočných lodí. Najmohutnejšia prostredná loď a druhá bočná loď boli pristavané. Kostol Návštevy Panny Márie je druhým najväčším v nitrianskej diecéze. Od kostola Návštevy Panny Márie sa dostanete prechodom vedľa budovy gymnázia k miestnemu cintorínu, odkiaľ je už blízko Kalvária, ktorú určite neobíte. Čo vás tam čaká, to sa dozviete z tabule náučného chodníka. Na samotnom cintoríne nechýba dom smútku, množstvo náhrobných kameňov a nechýba ani hlavný kríž. Je odtiaľto pekný výhľad na časť mesta Považská Bystrica. Za zážitkom pre telo i dušu sa vydajte na výstup na Kalváriu, ktorú nájdete na kopci Kamenec v Považskej Bystrici. Miestna Kalvária je dnes národnou kultúrnou pamiatkou so 14 samostatnými sakrálnymi stavbami postavenými v klasicistickom štýle, ktoré zdobia tento vrch už od roku 1807. Rokmi síce Kalváriu poznačil zub času a hrozil jej zánik. Po rekonštrukcii sa podarilo zachovať kaplnku Márie Magdalény na vrchu Kalvárie, pri ktorej je dnes umiestnené súsošie ukrižovania s 3 krížmi. Výstup na vrchol Kalvárie síce preverí vašu kondíciu, no odmenou vám bude okrem duchovného zážitku tiež krásny výhľad na Považskú Bystricu a možno uvidíte aj Považský hrad. Väčšina miest a obcí sa snaží vynoviť si svoje námestia a námestíčka. Nie inak je tomu aj v Považskej Bystrici. Dnes tu nájdete pekný oddychový park a zónu vyhradenú na oddych. Pri nákupnom centre a pri kine Mier sa nachádza fontána, ktorú zdobí umelecké dielo súsošie holubic od sochára Ondreja Liptáka. Fontána prešla kompletnou rekonštrukciou, zmodernizovali sa jej vodné prvky a pribudlo aj osvetlenie, dlažbová plocha a nechýbajú nové lavičky. Pri obchodnom dome Prior nájdete zasa pamätník venovaný rodákovi z Považskej Bystrice Imrovi Vajnerovi, ktorý sa intenzívne venoval maľbe, grafike, voľnej kresbe, ilustrovaniu kníh a novinárskej práci. Vo svojej tvorbe sa často vracal do rodného kraja, zachytával historické premeny mesta i okolia, všímal si život ľudí a spomínal na chvíle strávené v prírode. Popri ďalšej fontáne sa môžete premiestniť k zborovému domu Evanielickej cirkvi, ktorý bol postavený v rokoch 1940 až 1943 v štýle slovenskej moderny. Základný kameň bol položený v roku 1940 a posviacka sa konala 6. júna 1944. Budovu projektoval architekt a staviteľ Jozef Hrabačka. Mesto Považská Bystrica a jeho blízke okolie priťahuje každoročne svojimi krásami množstvo domácich aj zahraničných turistov. Niektorí si pri prejazde mestom urobia krátku prestávku, aby si odýchli napríklad v dobrej reštaurácii. Mnohí si však tento región vyberajú ako ideálne miesto pre strávenie svojej dovolenky. O tom, že im má mesto čo ponúknuť, niet pochýb. Mesto je zamerané na zhodnotenie prírodného a kultúrno-historického potenciálu, ubytovacích a stravovacích služieb. Pri ceste za spoznávaním tajomstiev Považskej Bystrice si nenechajte újsť ani Považsko-bystrický jarmok či helenské hodové slávnosti a množstvo iných kultúrnych podujatí plných zážitkov na celý život.